táto situácia mi veľmi pripomína tú, ktorá bola počas druhej svetovej vojny, som nervózna, ktorá bola počas tej druhej svetovej vojny, kde sa vyčlenila tá určitá skupina ľudí, ktorá ostatným akože vadila. Pritom si myslím, že nevadila obyčajným spoluobčanom, ktorí spolu žili v dedinách, ale vadila hore tým politikom. Oni si vytvorili tie predsudky, že áno, toto nám na nich vadí. Napríklad kradnú nám náš majetok, oberajú nás o peniaze a ľudia dole tomu hlúpo verili a nasledovali ich príklad. A v našej krajine sa to asi dosť týka, pretože u nás sa to dialo tiež. Nerobili sme dobré veci, my ako Slováci. A myslím si, že aj teraz, keď je ten Kotleba, nemali by sme počúvať tých politikov, ktorí majú tie zlé názory na ostatných, pretože keď ja chcem, aby mňa niekto akceptoval, musím akceptovať aj ja druhých. A ako tu na pán hovoril s tými asistentmi v školách, ja by som chcela povedať, že môj ocko robí takého asistenta. Čiže som si to možno zobrala aj trošku osobne, ale nemyslím si, že to, čo ste povedali, je tak úplne pravda, pretože tí deti to vnímajú ináč. Oni sú radi, že sa im niekto venuje. Oni prídu k mojej reči, obývajú sú učitelia, ocko robí asistenta. A tí deti, keď ich vidia, sa im hodia do náruče, ich objímajú, sú šťastné, keď môžu prísť do školy a proste vidia, že sa im niekto venuje a že im na niekom záleží. A myslím si, že všetci by sme sa mali takto chovať.